Dnes som tu s mojím bratrancom a zahrajeme si šavarmu. OK. Už sme trošku začali, takže lebo nám... Nie. On bol spodu ten taký jeden. Nusa. Fuj. Taký? Nie. Dobre, ale povedz čaute na video. Čaute! OK. Hej, ale počkaj, ono sa nám to nedalo. Ale také fujca bolo pod skrinkou. Poličkou proste. Chápeš, taký fuj. Toto tu nevadí. Hej, to nevadí, ja viem. OK, A daj tú šavarmu tu. Jakú šavarmu? Ja nič nemám zase. Počkaj, idem to zobrať. Mám ja. Máš ju ja, či ty. No dobre, daj mi ju. Počkaj, ja pozriem na kameru, či je dobrý, či zle. Nie, fakt, že som si na to pozeral. Hej, počkaj, on má nejakú škvrnu na tom. To nevadí, to je iba škvrna. Počkaj. Tu pozrite, tu má škvrnu. Takú džum. OK. Ale to nevadí. A počkaj, ja som si nezapol kameru. OK, tak prepáčte, že som si nezapol kameru, ale dobre, už som tu. Tak dáme exit. No, dobre. Čau. čau. Môžeš si nám zavolať? OK. Ja pozerám na teraz tú kameru. Tu máme index. Tu dole tá knižka je index a tu si pozrieme, že ktoré sú akože klienti a ktoré sú anomálie. OK, počkaj, pozerám. Ja som to trošku hral, aby som to vyskúšal, či je tá hra vhodná na YouTube. OK. Ide. Počkaj. To vyzerá v pohode. Ja pozerám na kameru a vidím, že je to... Počkaj. Fakt, som sa tiež pozrel. Vyzerá v pohode. Aj peniažky nám dal, takže... Nám dal, ale to oni nám furt dali anomálie. Dobre. Takže ideme... Ja ju idem urobiť konečne. Čo to je? Ježiš, zavrite dvere! Zavrite! Ja neviem, jak sa zatvárajú. Tam oni sú všade! Fakt? Áno, pozri sa! Ja to vidím. Reálne A čo sa stalo? Zľakol som sa. No počkaj, ale nevyrastol nám tuto ten jeden. Ja som robil dobre. Nedal som tú šavarmu, že ne? Nie, ale ja som sa zľakol. Ja neviem, či to chcem hrať. Ale... Nie, si mi klaun. Nie, tu sa nedá zavrieť dvere. To on ťa zabije proste, to musí byť tak. Nie. Ja sa tu nechcem pozrieť, Pozrite sa, diváci, čo sa tam... Nie, som to nechcem pozerať. Zavri to! Nie, tu sa nedá zavrieť, ja som to už hral. A to proste nefunguje. A teraz čo, keď nás Ona zabije? zabije proste, to bude iba sen, ja viem. A čo, keď nás zabije? Čo sa stane? Máme zavrieť okno, a to nejde to. A čo sa stane? Ja sa toho okna nechcem pozerať, ale že tu za chvíľu príde jumpscare. A čo sa stane, keď nás zabije? Nikto, je iba sen za mňa. Aha. OK, ja sa bojím. Ahoj, klaun. Ahoj, Že klaun. pri tebe? Áno, pri mne, úplne, ja sa bojím. Zavri sa tie dvere. Ja mu utečiem. Nie. Tak poď na mňa, nie? Poď. Ojoj. A je zle. No to je zle. Ja sa bojím. Ja sa... Ja na to nechcem pozerať, ale budem. Ty si to jak zavrel? Ty si dobrý. Dobre, sme v ukryte. Jupi, yes. Škoda, že ste tu nedá skákať. Škoda. Otvor ty tie dvere. Nie, neotvorím ich vôbec. Nebude tam? Povedz mi, že tam není. Jaj. Není tam? Není tam. OK, ale tam tie dvere neotváram ani keby čo bolo. Tam sa zasvietilo v tom dome. Aspoň vyknem sa pozrieť na kamery. OK, pozri a povedz mi. Vyzerá v pohode, ale keď ma neotvoríš... Počkaj, zavri. Otočil hlavou, zavri. Ja som sa zľakol. A ja. On reálne otočil hlavou. Áno, otočil hlavou. Ty, čo si robíš srandu? Tu je také strašidelné. Reálne, a teraz kde bude to ten jumpscare. Hral som i väčšie hororovky. Ale počkaj, nám vyrastol to ten. No to sme asi robili prvú chybu. V tom klaune, vieš, to ten klaun. Ale my sme mali zavrieť, čo to Však je? hej. Reálne, čo to má byť? Dobre, ale to je jedno. No to ja. Trošku som sa zľakol. No to aj ja. Ale počkaj, ja tu mám Pepsi, neviem ju vypiť.
Nie, to iba nejaký budúci pes. A pozri, prišiel. Ona dosť divne kráčala. Ale to som videl, to proste iba, neviem, čo sa predvádza, neviem. Ale nedajú sa pozrieť na kamery. Pozri sa do kamery. Nedá sa to. Ja sa bojím. Už sa tam pozerám. Ja sa aj trošku bojím. Ja sa bojím. Čo robíš? Ja som zavrel. Prečo? Prečo tu sú len tie šavarmy? Ja sa ich bojím. Ja sa ich bojím a nevyrastlo nám to. Ale ja sa ich strašne bojím. A ja som ti vravel, že ona sa tak divne kráča. No ale to by bolo dobré. Dobre. Ja potom, neviem, ja by som už skončil s videom, lebo Nie, toto... až by som to troška... Nie. natiahla. Dobre, dáme ešte trošku a potom končíme. Posledných dvoch zákazníkov. Nie, jedného. Dobre. Ale nedajú sa otvoriť dvere. Už idú. Požiarníky. A ten vyzerá jak dvoja. Taký kimone. Počkaj, ja som ani nepozeral. Oj. Vyzerá trošku divne. Ale toho sme mali aj minule, jak sme hrali. A bol v pohode? Asi hej. Ale neviem, ja sa bojím. Ja rýchlo som pri tom, keď by som mal zatvárať, hej? Dobre, ja mu zatiaľ robím šavarmu, dobre? Hej, zrobím šavarmu. Vyzerá trošku povedome, nech dá dole tie okuliare. Ale si pozeral na kamery? Áno, pozeral som. Aj na ten night mod, či Áno, aký? aj night vision. OK, tak potom je to v pohode. ten solek, pohodě. OK, no zrob mu šavarmu už. Ja mu už robím. Čo ja si mu pomalý, už jak... robím. Dobre, dávaj. Ja mu to iba zarolujem. Počkaj. OK. No, daj mu Neviem to. to predať. Nejde to. Nejde to proste, ja neviem, čo sa teraz sú. Dobre, tak kašľame na to. Počkaj, to ešte mi ja musím dať. Za chvíľu. Nie. Dobre, toto video, počkaj, skúsim to ešte ja. Neskúšaj. Nejde to, OK. Takže toto video je u konca. Tak, čaute. Takže toto video je u konca. Čaute. Dajte odber, keď chcete, aj like pre ďalšie video. Aj like, keď chcete pre ďalšie video. Proste, že... Alebo keď chcete ďalšie diel, napíšte do komentáru. A Áno. čaute. Proste, že z tohto videa proste chcete ďalší diel z tejto hry, tak píšte do komentárov a čaute. Prečo som